Pred týždňom sme otvorili takú tú novú kapitolu v tom členení na tých 7 celkov a práve táto časť pojednáva o príprave na Ježišovo umúčenie, ktoré je tak datované do toho konca 3. roka účinkovania alebo po 3. roku účinkovania pána Ježiša. No a ako sme aj si čítali vo Svetom písme, tak je to presne ten čas, kedy Lazár je veľmi chorý. Marta a Mária, dobre, môžeme tak povedať, že posielajú odkaz pre pána Ježiša a on tak tajomne povie, že ostávame na tom mieste. No ale samozrejme aj veľkňazi mali tamtami a naozaj by sme mohli povedať, že až ako keby odpočúvacie zariadenia až v týchto domoch a vedeli, čo sa deje. No a dúfali, že takto polapia pána Ježiša, keďže predpokladali, že príde uzdraviť Lazára. No a vyberajú sa, okázalo akoby len na návštevu, že prejaviť súcit s Lazárom, ale samozrejme tie bočné úmysly boli jednoznačné. A teraz už sa presúvame priamo do domu Lazára, Marty a Márie. Marta, hoci je zlomená od bolesti a vyčerpania, je vždy paňou, ktorá vie prijať a ujať sa hostí, ktorých si uctí dokonale jemnými spôsobmi pravej panej. Tak aj teraz, potom ako zaviedla skupinu do jednej sieni, udeľuje príkazy, aby im podľa zvyku priniesli občerstvenie. Sluhovia sa zvrtajú a nalievajú teplé nápoje či vyberané vína, ponúkajú krásne ovocie, datle zlatisté ako topáz, sušené hrozienka, akýsi druh nášho sladkého hrozna v nevídane dokonalých strapcoch, tekutý med, všetko podávané v drahocenných amforách, pohároch, taníroch a misách. Marta pozorne dozerá, aby nezanedbali nikoho, ba dokonca usmerňuje sluhov, aby hosti obsluhovali podľa veku a azda aj každého zvlášť podľa jeho povahy, o čom vie veľa. Tak zastaví sluhu idúceho k Elkiášovi s amforou plno vína a pohárom a vraví mu: Tobiáš, nie víno, ale medovú vodu a datľovú šťavu. Iného: Ján má určite radšej víno, ponúkni mu biele muškátové. A starému zákonníkovi Chananiášovi sama ponúkne teplé mlieko, ktoré výdatne osladí zlatistým medom a vraví: Urobí ti dobre na kašeľ. Obetoval si sa prísť sem s chatrným zdravím v taký nevľúdny deň. Dojíma ma vidieť vás takých ustarostených. Je to naša povinnosť, Marta. Euchéria bola z nášho rodu, pravá židovka, ktorá si nás všetkých ctila. Česť preukázaná matke mojej matky sa dotýka môjho srdca. Zopakujem tieto slova Lazárovi. Ale my ho chceme pozdraviť, taký dobrý priateľ, povie Elkiáš falošne ako vždy a podíde k nej. Pozdraviť ho? To nie je možné, je úplne ukonaný. Nebudeme ho rušiť, však, priatelia, stačí, keď mu dáme s Bohom z prahu izby, povie Félix. Nemôžem, naozaj nemôžem. Nikomédes je rázne proti akejkoľvek námahe a rozrušeniu. Hej, to je domáci lekár. Letný pohľad, priatelia, na umierajúceho ho predsa nemôže zabiť, Marta, povie Chalašebona. Veľmi by nás bolelo, keby sme ho nepozdravili. Marta je rozrušená, váha. Vzhliadne k dverám, azda aby zistila, či jej Mária nepríde na pomoc. Ale Mária tam nie je. Židia jej rozrušenie postrehnú a zákonník Sadok naň Martu upozorní. Dá sa povedať, že nás príchoďa znepokojuje žena. Nie, vôbec. Majte súcit s mojou bolesťou. Žijem pri umierajúcom už celé mesiace a už sa neviem tak pohybovať ako kedysi počas oslav. Toto nie je oslava. Ani sme nechceli, aby si nás tak uctila. Ale možno
Možno chceš niečo pred nami skryť a preto nám nechceš ukázať Lazára a nedovolíš nám vidieť jeho izbu. Ach, to sa vie, ale neboj sa. Izba chorého je posvätným útočiskom pre každého, ver mi, povie Helkiáš. No a tu nabehne už Mária. V bratovej izbe nič nie je, čo by bolo treba skrývať. Nič tam nie je ukryté. Je v nej iba umierajúci, ktorého treba zo súcitu ušetriť každej bolestnej spomienky. A ty, Helkiáš, aj vy všetci ste pre Lazára bolestnou spomienkou, povie svojim nádherným harmonickým hlasom Mária, ktorá sa objavila na prahu a drží v ruke obtiahnutý purpurový záves. Mária, vzdychne prosebne Marta, aby ju zabrzdila. To nič, sestra, nechaj ma hovoriť. Obráti sa k ostatným. Aby sa vylúčila akákoľvek pochybnosť jeden z vás, bude to iba jedna spomienka na minulosť, ktorá opäť zabolí. Nech ide so mnou, ak sa mu neprotiví pohľad na umierajúceho a nebude mu na zvracanie zo zápachu umierajúceho tela. Takže boli sme svedkami príchodu vážených Židov a Marta predtým, pokiaľ ešte Mária nevyvádzala v úvodzovkách a vlastne Lazár ako veľmi mocný muž bol stredobodom pozornosti aj so svojimi sestrami. Takže Marta často prichádzala do styku práve s touto verchuškou. A ako aj tu Mária Valtorta uvádza a pozoruje, tak poznala ich osobne a dokonca ako veľmi dobrá hostiteľka si aj zapamätala, kto komu čo a ako chutí, čo uprednostňuje a tak naozaj úplne presne dáva aj inštrukcie alebo opravuje sluhov, aby zmenili to, čo nesú. A ako je uvedené, aj sama dokonca tomu Chananiášovi donesie mlieko teplé. Takže tie prejavy uctenia si a pohostenia Marta má naozaj v krvi a je v tomto smere úplne 100% a vždy. A úplne tak prirodzene. Možno si to ani neuvedomuje, ale naozaj je úžasná hostiteľka. No a ešte aj vie sa správať, aj tie frázy, takže im povie, hej, dojíma vás, vidie takých ustarostených a tak ďalej. No a samozrejme títo pochlebovači sami sebe, ktorí sa navzájom tak označujú, svätý Helkiáš, čo povieš? No a tu na návšteve len také zdvorilé frázy o tom, ako im záleží na Lazárovi a ako mu prišli prejaviť súcit. No ale samozrejme nestačí len táto návšteva, chcú sa mu vrúbať do izby v nádeji, že buď ho nájdú v lepšom stave, alebo že je tam pri ňom niekde ukrytý Pán Ježiš. No a keď prejavia tú žiadosť, tú ich snahu zistiť a vidieť na vlastné oči, v akom stave je Lazár, no tak jasne dostávajú zamietavú odpoveď aj na prísny príkaz lekára, ktorý naozaj vidí, že Lazarus sa dostal pomaly do agónie a je absolútne nevhodné, aby ešte ho takto stresovali nejakí naozaj závisníci, nenávistníci. A Marta je ako medzi mlynskými kameňmi, lebo na jednu stranu chráni Lazára, ale na druhú je jej veľmi nepríjemne nevyhovieť, ako vrajím 100% hostiteľke svojim hosťom. Urobila by pre nich všetko. Už či sú k nej, alebo už akí sú, takí sú, ale proste u Židov iste to platilo o mnoho viac ako u nás, že host do domu, Boh do domu. Takže vravím, je veľmi, veľmi taká rozrušená z toho, no ale stále odmieta a dúfa aj v pomoc, že sa niekde objaví Mária a že jej pomôže. No ale tým, keď sa len obzrela, že či tam niekde Mária není,
No tak zasa títo Židia si to vysvetlili, že asi tam niekto je, o koho chce skryť, tak samozrejme to rovno jej povedia, tak milo, ale zasa s tým, že predsa tá izba umírajúceho alebo ťažko chorého je posvetná, takže hej, všetko je tam, všetko takéto je možné a snažia sa byť veľmi blahoskloní. No ale našťastie prichádza práve včas Mária a už je to iná téma alebo iný prístup, otvorený, úprimný, priamočiary, tak ako sme u Márii zvyknutí, a nedáva si servítku pred ústa. A rovno im hovorí, v bratovej izbe nie je nič, čo by bolo treba skrývať. Je v nej iba umierajúci, ktorého treba zo súcitu ušetriť každej bolesnej spomienky. A rovno mu povie, ty Helky a žaby ostatní ste pre Lazára veľmi bolestnou spomienkou. Marta sa ju snaží zabrzdiť, ale ona už je rozbehnutá, len jej povie, nechaj ma hovoriť, a hovorí teda, už keď to tak veľmi chcete a je jasné, že prečo ste prišli, tak len vyberte medzi seba jedného, ktorý pôjde so mnou, a ak si trúfa, ešte rovno povie, ak si trúfa vidieť umierajúceho a nebude mu na zvracanie zo zápachu umierajúceho tela. Takže Lazár je naozaj už vo veľmi, veľmi úbohom stave.